Akumulátory, starý šporina, starý perálny, starý bojlery i odpadní raboty. Odkupujem tepci, tavy, ďumoji, kotly, bojlery, akumulátory, staré železo i odpadní raboty. Jeho kupujec na Rodešto odkupujem staré železo, starý akumulátory. Odkupujem tepci, tavy, ďumoji, kotly, bojlery, akumulátory i odpadní raboty. Odkupujem staré železo, starý akumulátory, starý šporina i odpadní raboty. Vršíme odkup za staré železo, starý akumulátory. Jeho kupujec na Rodešto odkupujem staré železo. Odkupujem tepci, tavy, ďumoji, kotly, bojlery, akumulátory i odpadní raboty. Čisté teď dvorujte, izbite, garážite, plaťame na gotovo, nemá čekanie. Jeho kupujec na Rodešto odkupujem staré železo, starý akumulátory i odpadní raboty. Vršíme odkup za staré železo, starý akumulátory, starý šporina i odpadní raboty. Jeho kupujec na Rode prislí na to odkupovať staré železo, starý akumulátory, starý šporina, starý perálny, starý bojlery i odpadní raboty. Odkupujem tepci, tavy, ďumoji, kotly, bojlery, akumulátory, staré železo i odpadní raboty. Jeho kupujec na Rodešto odkupujem staré železo, starý akumulátory. Odkupujem tepci, tavy, ďumoji, kotly, bojlery, akumulátory i odpadní raboty. Odkupujem staré železo, starý akumulátory, starý šporina i odpadní raboty. Vršíme odkup za staré železo, starý akumulátory. Jeho kupujec na Rodešto odkupujem staré železo. Odkupujem tepci, tavy, ďumoji, kotly, bojlery, akumulátory i odpadní raboty. Čisté teď dvorujte, izbite, garážite, plaťame na gotovo, nemá čekanie. Jeho kupujec na Rodešto odkupujem staré železo, starý akumulátory i odpadní raboty. Vršíme odkup za staré železo, starý akumulátory, starý šporina i odpadní raboty. Jeho kupujec na Rode prislí na to odkupovať staré železo, starý akumulátory i odpadní raboty. Vršíme odkup za staré železo, starý akumulátory i odpadní raboty. Jeho kupujec na Rode, što odkupujem, tepci, tavy, ďumoji, kotly, bojlery, akumulátory, starý perálny i odpadní raboty. Plaťame na gotovo, nemá čekanie. Odkupujem staré železo, starý akumulátory, starý bojler, starý naften, starý pečky. Jeho kupujec na Rode, što odkupujem staré železo. Odkupujem tepci, tavy. Vršíme odkup za staré železo, starý akumulátory i odpadní raboty. Jeho kupujec na Rode, što odkupujem, tepci, tavy, ďumoji, kotly, bojlery, akumulátory, starý perálny i odpadní raboty. Plaťame na gotovo, nemá čekanie. Odkupujem staré železo, starý akumulátory, starý bojler, starý naften, starý pečky. Jeho kupujec na Rode, što odkupujem staré železo. Odkupujem tepci, tavy.